Teraz ti to poviem z mosta do prosta. Prosím, nech sa páči, poď do mňa, poď. Buď pôjde Blatná, alebo ja. Až takto z mosta do prosta. Áno, až takto z mosta do prosta. Chceš ju, alebo mňa, Marek? Myslíš do postele, alebo sem do nemocnice? Lebo keď do postele, tak voľba je jasná, dal by som si povedať. Marek, prestaň. Dobre vieš, na čo sa pýtam, len oddialuješ svoju odpoveď. Máš pravdu, tak trošku oddialuje. Emma, ale vám to dnes svedčí. Ty, odpovedz mi, už aj. Dobre, ty si to chcela. Chodíš mi sem ako taká zatúlaná fenka. Chceš facku teraz alebo doma? Ale ja nemám teraz na mysli ten tvoj nedávny incident. Za ten nemôžeš. Aj keď osobne si myslím, že môžeš, lebo ťa dobehla vlastná minulosť. Skôr mi ide o všetky tie tvoje extempore. Raz tu si, raz tu nie si. Objavíš sa, zmizneš. Zajac, nezajac. Stále dookola. To isté. Keď mi vyrobíš ďalší pluser, potom čo? Potom budem na kolenách Blatnú prosiť, aby sa sem x-tý krát vrátila. Čo? Ja neverím. Ty si späť. Hazel Hauptmann je späť. Vilma. Ja som sa nikdy nezmenil. Ja som ťa len istý čas, keď si bola zlomená a rozložená, som ťa... Ľutoval?